Zápasom, ktorý ste odohrali proti Zvolenu, dnes diametrálne odlišný výkon. Tak určite, viac sme korčulovali napadali. Prvý zápas sme si prehrali sami vlastne pre tretine, keď sme vôbec nekorčulovali, Zvolen to využila. Potom sme nás nepustili ničomu, dobre vranili. Stredné pásmo. Pred zápasom o Zvolenie vám už prakticky nikto neveril, no zonkli ste sa, vybojovali ste to a nakoniec ste vo finále. Tak aj asi aj nám toto pomohli, nás podceňovali a nás to vyburcovalo. Vyhrávali sme tam 2-0, ale také chyby, ak sme tam urobili, nemôžu sa stávať play-off. Našťastie to dobre dopadlo. Tretí gól stupenia vás už dnes zrejme ukľudil. Aj bola to určite taká poistka, lebo jeden gól vyhraje play-off, to nie je nič také dobré, ale Filip to dáva. Dobre sa hralo, boli sme v pohode. Jasné. Vo finále vaša aká dúfa, zrejme to bude poriadne derby. Tak bude určite, lebo majú hráči z juniorky, padla im. Majú sú tam hráči, ktorí hrali 20-ke, skúsenejšie musú jesť mi určite, ale tak dúfam, že to zvládneme a bude to dobré. Dobre, díky.